to aj vlastne už aj vnúci obľúbenec. Nastrihnuté koleno krásne, Sebastian Fabšov. Žiadna hviezda. Tréner tu kričí, že žiadna hviezda, skromnosť. Dostávam si tak. Pokora, skromnosť, úcta. Ale tréner, poďte ku nám ešte. Toto ma učia od malička a toto budem ctiť celý život. Lebo pokora ti dá najväčšiu silu. A keď nemáš pokoru, životu na teba pošle. Čakali si taký priebeh, kde bol si favorit, mal si veľmi vysoký krúžok, chlapci hovoria, že naozaj bolo Iliáčko, ktorý že ste... No, cez Iliu, díky Iliovi, že máme tu zápas, hej. No, díky Janovi. Jasne. To áno, áno, preto lebo ste fešáci, vieš, jasne. Výho, Ilia, ale dobrý Ilia, ale povedz, koľko percent si zobral, či? Ďakujem. To je všetký. Ja musím brať percent, aby som nechodil vlakom jak ty. Ja nechodím chodiť vlakom. Takéto by si vedia, asi môže byť sám ľudia. Ja chodím stopom. Čo nebudeš mať robiť, nejaké rozhovory a tak, ale nechaj ma žiť. Dobre, to nebol Ilias Kondrič a boli to samé klamstvo. Jasné. Čo ma to? Koľko tisíc eur ide na tvoj účet alebo ako? To sa nehovorí. Dobre, ja to hovorím. Zatiaľ výkon si výkon, prekvapil si. Aká bola taktika? Taktika bola veľká. Malka bola taktika. To taktika nerozmýšľať a byť sa. Jakože rozmýšľať samozrejme s hlavou všetko, ale ideš do bitky, ideš sa pobiť. Nejdeš tam na dýchanok, nejdeš sa... Mal si, bol si dosť veľký outsider, veľmi sa s tebou nepočítalo. Máš taký, bol si rád, že naozaj si taký, že nemáš čo strátiť, že ide sa iba ukázať? Ja som to čakal, ale kurzik sa potom začal meniť. Takže... Chlapci začali nakladať. No. Vy povedzte, pán tréner, že aká bola vlastne taktika na tom supera? Lebo určite si pripravil nejaké veci na skúče? Ja som pozeral, že Bahnik je dobrý sa čo, že dobrý stvíjak, na ktoré sa pripravili. A som vždy vravil, to, že budeš byť tréner za nami, nikdy nikdy. Musíš robiť škálu úderov, naskočené kolena. Som mu kričal, prebiehaj za mnou rovna, dvakrát to trafil, potom išiel zdvíjak za mnou rovna, naskočené koleno. Proste, keď ma bude počúvať, tak bude vyhrávať. Ja som ten navigátor v tom tanku a on je ten strelec a ten vodič. Po takomto vynikajúcom výkone už máte v hlave možno nejaký zápas, možno v MMA, alebo radšej ešte ostávate v tom postoji? Bol ten COVID a my sme mali ponuky už predtým, sme mali do Litvy boxovať, kde som propisoval nejakú ponuku, chodí k Tomášu možným boxovať, chodil som predtým s chlapcami, ktorý som vychoval, som veľa chodil boxovať. A... Sam Trpe, Tomáš aj vyhral tú pyramidu. Áno. Takže ja určite len pretlačím ešte, ale musí sa to nejak rozbehnúť v tom svete. A neviem, Glory teraz, jak to tam budeme možno nejaké iné organizácie a ja mám kontakty po svete, takže niečo vymyslíme. A možno keď príde Octagon s dobrou ponukou, nacvičíme zem, ja zem neviem, ja nebudem sa strkať do toho, čo neviem. A viem, si myslím, že veľmi dobrý postoj. A budeme chodiť so zemou, trénovať niekde a možno za mňa. Videli sme, že aj veľmi dobrí postojári vedeli, veď aj Conor napríklad vyšiel z postoj. Aké sú, ty dochádzaš vo Vlaskej Bystrici, tuším, do Popradu? Ja dochádzam do Popradu 4-krát do týždňa a 5 hodín cestujem kvôli kvalite. Kvôli kvalite, samozrejme, v Vlaskej mi dali, naučili ma chovať sa, naučili ma pokore, skromnosti, všetkého tohoto. Vďaka ním som človek, aký som. A kde bývaš? Kto ti perie, kto ti varí? Ha, všetko si robím sám. Áno. Je jasné, takže... Od 15 rokov. Ja sa od 15 starám sám o seba v podstate, takže a s bratom vlastne. Bývalý bratovi som bol zvedený do starostlivosti. Jasne. Ako život nemal aký. Príde na tréningu, trénuje, ide domov. Teraz 3 týždne po sebe bol u mňa na 3-4 dní. Moja žena povie, a všetko tu je, čau. Navarí mu, teraz mu trenky vybrala. Daj záber, normálne. Moja žena varí niečo nám a niečo iné ešte boli, čo by nemusela. Tvrdá dieta. Ja som za to vďačný. Ďakujeme krásne a dúfame, že ďalšie skvelé výkony uvidíme. Super. Dneska to bolo